Chemická sopka s krakenom. Tak to je názov dnešného experimentu. Tento experiment sa bude vlastne skladať z takých dvoch menších chemických reakcií. Obidve budú dekompozície, čiže rozklad na menšie molekuly. Tá prvá bude reakcia dichromanovej sopky, kde sa nám bude rozkladať oranžový dichroman amónny, bude vznikať plyn, ktorý bude poháňať drobné molekuly oxidu chromitého, ktorý je ten zelený prášok, smerom von. Takto nám vzniká krásna sopka. Musíme počkať, nech sa celý dichroman amónny rozloží a potom budeme pozorovať druhú reakciu. Ja vás zatiaľ nechám so zvukom sopky. Úplne na spodu som na začiatku videa pridal biely prášok, ktorý sa nazýva tiokyanatan ortuťnatý a práve z neho bude vznikať tento kraken. Jedná sa znovu o reakciu rozkladu, tentokrát vzniká jedna pevná látka a plyny, ktoré poháňajú túto pevnú látku smerom hore. A mohli ste vidieť, že tento kraken naozaj veľmi rýchlo vypukne zo sopky.